Kamaráti, kamarátky, chvíľka filozofie na dnešné poobede. Ja osobne si myslím, že všetko na svete by malo byť zadarmo. A tým všetkým myslím dokonca aj peniaze. To znamená skôr, že nie že zadarmo, že finančne, ale že zadarmo, že bez úsilia. Že ja verím v absolútnu hojnosť. Že my by sme mali mať všetko, my by sme mali mať možnosť a proste, že nie že len možnosť, ale že priamo, že proste, že mať všetko. Že peniaze, lásku, sex, zdravie, zábavu, čas, život, akože úplne všetko, akože tomu ja verím, hej, že nie že pracovať kvôli veciam, ale proste to mať, hej. Nejaké že trápenie, nejaké problémy, nejaké starosti, vieš, život má byť o tom, že byť šťastný, sa radovať, užívať si život, hej. Nie že také, že koncepty staré, hej, negatívne, že ale kto bude pracovať, mňa to nezaujíma, nech sa pracuje niekto iný, ten kto chce, nech pracuje, ten kto nechce, nech pracuje. Podľa mňa máme robiť svoju vášňu, to čo nás baví, hej. Nie, že tie staré koncepty, že že musím cvičiť, aby som nebola tučná, ale že idem sa snowboardovať do Alp a si proste, že užívam akože život a nakoniec cvičím viacej, ako by som cvičil na silu, ale je to preto, že ma to baví, hej, že akože moje telo je každý večer že úplne zničené, ale proste ma to baví, hej, že ísť freestyle a akože skákať a proste, vieš, akože ísť obidve nohy a všetko, hej. A nie, že sa premáhať, že niečo robiť, ale že to robíš, lebo ťa to baví, lebo to je tvoja vášeň, lebo to chceš robiť, vieš. A to je to správne miesto, z čoho by mali vychádzať všetky naše akcie, všetky naše činy, vieš. Že nie, že som s niekým, lebo že nechcem byť sám, vieš, ale proste, že fan, vieš, akože čistá, že ja som čistá láska, hej, že žiarím proste a všetko je super. Takže toto, kamaráti, tomu ja verím a kvôli tomu robím toto video, lebo sa chcem odklopiť ľuďmi, ktorí zmýšľajú podobne. Keďže toto je najsilnejší nástroj na to, ako si pritiahnuť do svojho života tých správnych ľudí, tak kamaráti, toto máte. Som to povedal, čierne na bielom, video na YouTube, všetko by malo byť zadarmo a všetko by malo byť proste radosť, vášeň, šťastie, zábava, nejaké problémy, nejaké starosti. Vieš, žijeme v 21. storočí, dneska nech robia všetko stroje, nech robí všetko umelá inteligencia, vieš, a my ľudia sme už na niečo iné, vieš, akože ja si myslím, že rýchlosť, ako sa tento svet mení, je ešte rýchlejšia, ako my stíhame meniť svoje myslenie. A nakoniec všetko je to o myšlienke, myšlienka tvorí všetko, celý náš život vytvárajú myšlienky a nie je škoda vyhodiť starý chlieb, alebo nie je škoda rozbiť si mobil, alebo rozbiť auto, toto sú škody v minulom storočí. Jediná škoda v dnešnom svete je myslieť negatívne. Alebo nemyslieť pozitívne, nemyslieť konštruktívne, kreatívne, to je jediná škoda. Toto tu je to najväčšie, čo máme, to najdôležitejšie, to je jediné, čo ešte nás odlišuje od strojov, ktoré inak sú výkonnejšie, rýchlejšie, neunavnejšie a tak ďalej. Čiže kamaráti, vítam vás v novej ére, kde všetko môže, všetko dá a všetkého je dostatok, hojnosť. A verím tomu, že keď to človek v sebe takto otvorí a prejaví a povolí, tak sa mu to pekne potom manifestuje v živote, sa mu to otvorí v živote a tie správne cesty sa nájdu, vytvoria, všetko bude super. Jo, pozdravíme, s mamkou sa lyžujeme, takže ideme. Čaute.